Что это было? Рейдж? Почкай, я... Čaute, moje meno je Rage a vás vítam u nového videa. Dnes to bude prank alebo challenge na youtubera Miška. Pokúsim sa vlastne u neho prespať celú noc bez toho, aby o tom vedel. Tento challenge alebo prank ma napadol v súvislosti s tým, že mal som ísť ku Mišovi na celý víkend odnes, no on mi napísal, že dnes nemôže a mám prísť aj zajtra. Tak ma napadlo, že idem zistiť, čo také zaujímavé robí, keď to tak rýchlo zrušil. No a rovno to sklbíme aj s týmto videom. Ja dúfam, že to teda Mišo nezistí, ináč ma asi zabije. A poďme na video. Inak pokiaľ neviete, prečo som nevydával videá, tak je to dosť zle, lebo nesledujete môj Instagram a preto vám ho tu popri mojej veľkej hlave niekde screenshotnem a taktiež vám ho dávam dole do popisku a do komentárov, takže bežte a hoďte follow. Dobre ľudia, takže je práve 23:51. Plánoval som, že tu asi budem skôr, ale nejak mi to nevyšlo. A v podstate už som teda pred Mišovým domom a idem sa pokúsiť tam nejakým spôsobom teda sa dostať. A viem, že Mišo o takomto čase len začína deň, čiže možno bude na kompe, čo bude asi trošku horšie a možno bude kukatelko alebo niečo podobné. A ak počujete nejaké divné zvuky v pozadí, tak to je Mišov pes a našťastie ma pozná, čiže on je celkom milý ku mne. Tak ideme teda vyskúšať a ja dúfam, že to vyjde. Ja mám normálne nervy a bojím sa, ako to celé toto dopadne. Už som u Miška doma, teda v podstate pred domom. A idem teda skúsiť, či sa mi to podarí alebo nie. Ja mám celkom dosť veľký stres z toho. Vôbec sa mi do toho nechce, ale dobre, poďme teda. Ja dúfam, že sa mi podarí aspoň zachytiť nejaké tie zábery, pretože tam odsvietiť nemôžem, to je pochopiteľné. No a poďme. Čo tu ako Mišo robil, ale mal som v pláne spod tú posteľ. No, to znamená, že záložný plán. Skriňa. Yes. Počkajte. OK. To je celkom fajn. Na záchode. Yes, to na záchode. Tak tu tak sa mu ti ja neviem, ty gokso. No fuj, ty na mňa vidíš, ty gokso, fakt. Tá čo ja viem, možno Ricky tam bol. Neviem, Šivo, to ja som ja sa... Ja som nesral, ti vravím, ty idiot. Už je druhý kľúč na toho. Až to jeden kľúč. OK, ľudia. Ja som si práve uvedomil, že ja keď som v strese, tak sa mi dosť chce ísť na vecko. A mám s tým už od malička problém. Vždycky, keď som mal nejakú stresovú situáciu, potreboval som ísť na malú. A teraz neviem, ako to spravím, pretože tak, ja sa asi to smyšľa nedostanem. Jedine, že by som využil to, že hrá. A že ma nepočuje. A pre
všetkých. Ľudia. Pozri sa na svoje. To prebehnem, alebo sa stane niečo zlé tu. Vidíš tak, že ťa počúvaš okay. Cez stenu, ty idiot. Idem. To skúsite. Hej, bože, si ešte otvoril dvere, ne? No, kde je ten druhý kľúč? Tu? Fakt? Tak ideme tam. Čo? Tu už si tu zapadávať o hne. Ja fakt, ja to mám raz do týždňa, tak tu furt je niečo nové. Počkaj, Šivon. Paranormálne aktivity. LOL. Ja zapnú tú kameru. What the fun. Že by som ju nevypol, ty hoď, keď som natáčal predtým. Asi som ju fakt nevypol. Ježiš. Sa dostane do jeho izby. Alebo nejde. Počkaj. Niekto mu volal na pocit. Ide či nejde? Toto je zlé, toto je celé zlé. Ľudia, držte palce, ak to nevidíte, tak som viete kde. Normálne, plním si to challenge vo Fortnite a ty práve vtedy voláš, som to som aj vypnúť. Nie, nechápem, jak to môžete hrať. Tak, ale ten stoty vydáš len tak, počúva školy, fakt, že na to nemám až tak veľa času. No, počúvaj, tie fotky, čo sme včera fotili, tak som ešte upravil cez Photoshop Lightroom. A vybral som nakoniec tieto vtedy také, že som mal všetko to. Takú tú stôl bielý. A pochom, že som bielý. No. Čo to bolo? What the fuck? Rage? Počkaj, ja vám to obidvom... Teda, vy ste dvaja? Prečo ste... Počkaj. Ne, ja ti to hneď vysvetlím. Počkaj, ja vás sa musím dostať. Môžeš mi prosím ťa pomôcť? Počkaj. Čo? Jak si ja tu dostal? Ja ti to vysvetlím. Jak si ja tu dostal, čo tu robíš a...
Prečo si pod mojou posteľou? Počkaj, ja mám... Čo máš? Vieš, že to máš aspoň... spalo a teda ležalo. Že spalo, počúvaj ma. Dobre. Tak ti treba, že máš ťa tu teraz bolí, no ale jak dlho si tam bol, alebo odkedy si tu? Počkaj. Ja no? Najskôr ma zaujíma, prečo si mi povedal, že mám prísť piatok a zrazu si sa vyhovoril, že piatok nemôžeš, keď ste tu vy dvaja. Lebo v piatok potreboval som ešte dostrieť video, aby vyšlo. Ja som potreboval vydať video a teraz Vika prišla, aby som ukázal, ktoré fotky posielam. O videu pre... si nič nepovedal a preto nechápem, akože zavoláš ma tu, potom ma tu nezavoláš, tak ako čo mám? Ako lebo som nemal čas proste, potreboval som, mal som komplikovaný týždeň v škole a ty aj tak si tu prišiel a prečo si tu vlastne... No tak, povedz mi, ako sa tu dostal, či sa tu aj vlával do môjho domu alebo ako? Počkaj, ja ti to akože vysvetlím. Poviem ti to takto, proste šlo o prank, že tu zostanem, no tu zostanem tak, že o tom proste nevieš. A ja sám som z toho akože viac vyklopaný, možno ešte však... Počkaj, takže ty si tiež zapol tú moju kameru, čo som ja vtedy vypínal. Možno... A ja už si vravím, že ty... Čo to taký d***a, nevypínam kamery? Dobre, počúvaj, ja... Není to dobré takto riešiť, ja vypnem kameru no, a ako... pokecame... Dobre, si to deň skôr, ale takto, ty vole... Tak a vadí to nejak moc? A už... Čo už mám s tebou robiť, ale no sa... Som zdravý celú tú story, ak mi povieš, jak si... Dobre, neriešme to na kameru, vypnem to. No, dobre, no.